Ja sa volám Zdenko a že toto bude sranda, som zvedavý. Dámy a páni, vítam vás na kanáli MGR Survival. Veľa z vás a veľa divákov mi písalo, nech spravíme československý zerg. Ja zergy vôbec rád neviem, ale vravím si, poďme to skúsiť. A ako to dopadlo, si asi viete predstaviť. Každý jeden z týchto ľudí tuna sa obetovali predtým, obetovali svoj čas cez víkend, niektorí ani nespali a niektorí ani nejedli. Proste sme nemali čas. Pre veľa hráčov, čo hrali s nami zerg, to bolo prvýkrát, čo hrali vo väčšej skupine, riadili sa pravidlami, mali svoje úlohy a svoje práce. Ale stalo sa nečakané a zo zergu zastal klan. Boli sme rozdelení na vojakov, farmárov, staviteľov a skladníkov. Makali sme ako včielky od rána do večera. Snažili sme sa naučiť komunikovať a pritom takisto spoznať jeden druhého. Organizovať 20 až 30 ľudí, keď sa nepoznáte, je veľmi zložité. Nie každý mal čisté úmysly, ale krysy sme odstránili. Takisto prišla nečakaná pomoc od druhých českých klanov, ktorú sme vôbec nečakali. Dostali sme 4 raidy, ale s každou sme sa nejako pozviechali. Možno to nebol veľký úspech na prvý krát, ale pre nás to bola veľká výhra. Každý, kto prežil prvý zerg, sa stal platným členom MGR Survival klanu a má prístup na špeciálne romky na Discorde. Do budúcna sa chystáme na viac takýchto akcií, ale samozrejme musíme trénovať, lebo táto prvá bola trošku chaotická. Odporúčam každému sa raz zúčastniť zerku alebo veľkej skupine v raste. Ale verím, že z našeho videa pochopíte, aké je to zložité a čím si musíte prechádzať. Dúfam, že sa budete baviť a budete to pozerať s otvorenou mysľou. Doplatili sme hlavne na tom, že v raste nemôže byť viacej ako 12 ľudí v týme. Takže sme boli rozdelení na 2 týmy. Veľakrát sme nevedeli, kto je to a zabíjali sme sa navzájom. Boli to čisté jatky. Fungovali sme na demokratickej báze, kde každý mal platné právo hlasovať. Pre mňa ako vodca klanu prvýkrát v živote musím povedať, že som sa snažil ako som mohol. Musel som stíhať súkromný život, prácu plus riadiť celú skupinu. Tak sa môžete pozrieť cez moje oči, čo som videl a čo sme zažívali. Veľa zábavy. Vybrali sme si oficiálny server Rastimus, kde bol pop okolo 800 ľudí. Stretli sme sa všetci na odposte a šli sme stavať base. Mne však padol počítač a musel som to reštartovať. Tak som to potom musel dobiehať, lebo som nemal bug. Dorazil som do base, ale začali okamžite problémy. Hneď nás zdýpli nejakí tipci. Hej, vidím fulky tam stále. Bolo ich veľa a mali lepšie zbrane. Snažili sme spraviť rýchlo kodloky a zachrániť naše materiály. Kiloke, kraftím jeden a kraftím ďalšie. A ja kraftím jeden. Počkej, mám jeden fight, no, a som dead so deep. Do kriče. Snažili sme sa to obrániť, ako sme mohli. Zoberte zo mňa kodlo je vo mne. A daj to na flagere. Som dead. Hoci aký kodlo, hoci čo. Ale žiaľ, ich pozícia a zbrane nás rozbili. Nevadí, jeden z veľa. Dobehneme to rýchlo. Problém bol, že nás okamžite grifli a zastavili našu TC za kamennou stenou. Asi viete, čo bude nasledovať. Nemohli sme však tú TC nájsť. Nie, za tým twigom nič není, nie to. Bol čas naťažiť veľa, veľa dreva. Misia je jasná. Drevené spíry a ideme na to všetci. Otvorte dvere, prosím vás. No, to ti otvorím ja, to mám dole. Dobre. Som s tým plesom, s tým dali kaborzu. Ja, tu máte chalani. Drevo. Správte veci, tu máte kopiu. To ti pak s libičkom. Ďalšie drevo. To je drevo. A stávame si ešte. No, misia, čo vám poviem? Trajo. Ale tak, tímová práca na všetko. Mali sme skvelú lokáciu a builder mal hlavné slovo na base. Museli sme makať. Medzi tým som šiel pozrieť prieskumnú skupinu. Počkej, až nás uvidí MGK, ma nepochápe. Naša misia bola nájsť nejaký scrap. Stretol som Bumblebeeho a Pepsiho. Väčšinou sme sa videli v čete na streamoch. Kam sa to je za naháče? Chlapci, prvýkrát naživo. Legendary. Nechceš ten majnek outpost, ktorá sa jaknú? No, môžeme. Môžem, ale ja mám jenom 4 lana, tak... Ja mám... Máte látku? ...ducel toho dosť práve. OK, tak... Látku máš, nemám. MG3 máš, když tak nic malo? Ja, to sa tak zafajčím maximálne. Pacha, tady dojde, nejde určite backcamping. Lúca spawnoval rýchlo, nabrali sme čo sme mohli. Ale sú mŕtvole. Je tu niekto? 260. Ty skáčeš, hore? Bacha, tá veľká bezka na 200. Tipe. Dead. Nice. To je naked.
Musíme jít pryč, ta velká bejska na 210 už vykoukával na hoře ten zápek a už jsem... Někdo je u toho, u dveří, u zvyšky, napravo, Tesco, ne, MG, to jsem já. Takže jdeme, projdeme na to? No, musíme. Zabrali jsme všetko ako pravý scavengery. Yes. Bacha, předema, 290. Vidím. Dostal hit, jsme mrtvý. Jedet. Bacha, nice. Dal hit, dostal jsem meru. Som dead. Chlapíkovi som natlačil aspoň 12 klincov, prežil. Tu je. On sa healuje, on je low. Nezabela medve. Utekám, sa sekerou. Nemohli sme ho dolapiť ani za toho otca. Opa! Je za teba typek. 15 sekúnd potrebujem. Nabijem mu na hlavu, počkaj. A hit. Idem. Hit! Dávaj. Dokončí ho. Na koľko mám spíru. 5 sekúnd. Spirit, mám. Jojo. Máš, nice. Super. Dobre si to. Nice. Ja som za 40 sekúnd už rozpavnil. Pekne. Precíľa vždycky pomáha v raste. Čakaj, že sa vráti. Je to na blízku. Jojo. Krvácam. 7 HP. Všetci sme mali neustále low health. 7 HP? Čo to chcem vidieť? To je... To sa idem zapojiť. Stena bola skoro dole, pomáha chlapci. 4. Jo! Tam! Po nejakom čase stena konečne padla a všetci sme to oslávili. Je čas ísť ďalej. Naše dvere sme mali na dva kódy. Jeden master a jeden pre hosti. Typek. Ježiško, to čo je pre Boha. Ty si sa rýchlo plnila. Potrebovali sme sa zostať rýchlo k nejakým zbraniam, aspoň revolverom. Je čas roamiť. Vycrafti si. Zatiaľ sme nemali ani sleeping buggy v base-ke. Je čas to napraviť. Tam je látky dosť. Všetci si spravte buggy v base-ke, hej? Čo najrýchlejšie. Začal som si uvedomať, že si ma vybrali ako vodcu. Musím sa podľa toho správať. Kde si šam, že? No. Ďakujem. Ráda. Zatiaľ sme boli tým Legolasov. Farmári makali non-stop a bolo tam dosť surovín. My máme tady na sulfur kverine vlez do metra, to je dobrý. No, metričko. Kde si dávate bagy? Ak si dávate bug na zem, tak si tam prosím vás napíšte svoje meno, dobre? Na bug, aby sme vedeli, koho je to bug. Kde ho dávate? No, to je jedno zatiaľ. Okay. Bol čas zručiť a premiestniť TC. Hlavné slovo na stavenie mal Onyx, náš builder. Onyx, zničíme to, hej? Okay, vyní. Zničí ten kopec. Mám plné zuby kopy. Dobrý. Jo. A my tu máme revík na bedni. Revík? Niekto doniesol revík. No, revík bedni. Niekto priniesol revík a ani sa nepriznal. Jo, research niekde? Nie, research nemám. Máš ešte. Prvá zbraň, konečne. Čekáme? Jo, čekáme ešte na Martisa. Ja idem, ja som si iba naučil ten revík. No tak my už to začne fightieť teda. No začne teda tam dobiehnúť. Ku skrini mali prístup iba lídery. A co, myslíš, že to stráži? Marty sa pokusil vybrať Sulfur Quarry. No MG, no, ja to skúsim vybrať. Žil tam veľký klan, treba dávať bacha. Môžem neviesť vyžiť z toho poklopu? Každý sa snažil byť užitočný ako mohol. Všetko pober tohle, to ja to skúsim tam. No. No, ber to, ber to. A 6 dieslov. Ber to. No, ber to. A budeš rýchlo. Rýchlo, ako s tie celakým tvojej budem nechať vidieť. Utekaj! Vrste. Vlastne ani nevedia, o čo budeš si. Farmári spravili určite väčší progres ako my. Bejska je furt stejná, tak neviem. Skladník tu už není. Tak, počka, odemknúť. Zase to musím predívať, tohle. Kde je ten skladník? On tu není. Ja mal sa nám starať do okravice, to bol problém. Na, tu máš to. Skúšu. Dobre, všetci sem. Dobre, ja livujem tým. Rozdelili sme sa na dve skupiny. Farmári a vojaci. Každý mal svoj tým, aby sa videli. Ja som bol s vojakmi. Naša práca bola získať skrep. Dobre. Tipek na 270-ke, na skale hore. Jo, kouká, no. A farmáš. Poďme. A druhej bieža byťka na 220. Poďme, tlačíme, chlapci. Dva, obacha.
Bolo nás veľa, ani si nestihli prdnúť. Kde bývajú? Á, tady tady leží, dobrý. Paráda. Oho. Á, no, hezký, má cepín. Nice. No, zavisí ho domů, jo? Golo, golo. A ne, ne. Užívej to. Čo, z baka, hej? Sebajte baka. Auto, auto. Auto, auto. Schovajte sa. Počkaj, otvorený je. Otvorený je. To je buhnutý, ale to je zamčený. Možno by sme mohli pozrieť aj tunel militára. Typek. Otrikačka. Čau. Tlačíme, tlačíme. Musíme dať. Beží sem vás, Mart, nevím o vás. Nevím o vás. Marty, má hit, má hit. Má hit. Počkaj, není, počkaj, není, není dole. Beží, beží. Let's go, motherfucker. Naše prvé sarko. Všetci mali zbranie, len my nie. Bežíme domů, máme náboj, to. Chceli sa to banknúť, ale samozrejme. Typek, typek. 190. Je dead, je dead. OK. Oh, som dead, som dead. Dávaj. Som dead. Verte, sarko, niekto. Zvíham, Oliver, stoj. Ty si v sarkom toho kry, no? Ty si v sarkom toho kry. Zaneseme to sarko. Bolo už neskoro noci a šli sme spať. Spodzorované Danixom. Však reklama, more, to neprepínaj. Saj poser. Však počúvaj, čo hovorí, ďalšia súťaž, no. Kde môžete vyhrať exkluzívny set Thundergold, ktorý je porovnateľný kamuflážou s Whiteoutom. Takže ak radi hráte v snehu, toto sa vám určite hodí. Podmienky sú ľahké, musíte byť podpísaní na náš TikTok, YouTube a Discord. Linky sú v popisku videa. Stačí ísť na Discord a kliknúť na ikonku súťaže. Potom počítač za 2 týždne vybere jedného náhodného víťaza. Všetci máte rovnakú šancu vyhrať, tak prečo neprísť a neskúsiť svoje šťastie? Držím vám všetkým palce. Skiny vám potom budú odoslané na Steam. Dúfam, že sa vidíme tam. Čaute. No, tak ste prežili, no a pokračujeme vo videu, he? Na druhý deň nás žiaľ raidli. Dalo sa to očakávať. No, pozrieme to. Čo sa to dialo v noci? Ako správny vodca, bol som tu prvý. Spal som iba 4 hodiny. A to som musel ísť na chvíľku do práce. Prišli strechou. Všetko zobrali, vyčistili, zničili týsi. Neostalo tu skoro nič. Pár drobiek. Pustil som sa rýchlo do práce. Plánovali sme hrať v piatok. Prišli sme však spontánne v štvrtok po streame, lebo všetci chceli hrať. Kvôli tomu sme toho moc prvý deň nestihli. Zabezpečil som base, ako sa dalo. Takisto nejaké to farmenie. A samozrejme Bambi. Krysy začali pomaly vyliezať. Na oficiálnych serveroch vždy ráno nehrá veľa ľudí. Máte šancu sa rýchlo dostať naspäť na nohy. Ja som sa snažil využiť každú sekundu, ktorú som mal. Krabičky sa pomaly plnili. Čo to máme tam? Strelbu? Idem tam. Šiel som robiť, čo som dobrý. Solo. Kokos, obieha mňa, on obieha mňa a tieve. Dávaj, dávaj. To mi tak ric škrabol. No poď, Zdenko. To pitu chcem, kámo. Mail, motherfucker. Nice, ale sám nebude. Typek vpravo? Á, tu je. Na, ferku. To asi nebolil kolega. Nič, zdravím, zbraň mám, paráda. Klasika, vy to poznáte. Stihol som ešte jedný tunelí, predtým dnes sa napojí môj tým. Tí pomaličky začali vyliezať. Tam tu ten workmanže zobrali. No.
Všetci boli trošku sklamaní z toho, že nás raidli, ale popravde base nebola hotová a bola slabo zabezpečená. Však hráme to prvýkrát ako zerk, budú chyby. Jeden dead. Snažili sme sa čistiť okolie. Je dead, nice. Prali sme čo sme mohli. Každý čo si priniesol, každý čo si spravil. Takisto sme mali najlepší gear, ktorý nás ochráni pred všetkým, špeciálne nohy. Náš prvý drog, ktorý som našiel v tuneloch. No ja som zvedavý na ten drog. Ó, oh, Tommy, Sar, yes, sačili. Kokos. Ja mu trajdnu vlastne scrap, že hej. Odtiež nejakej wood, ja mu trajdnu scrap a potom to udiam naspátek, on mu trajdne jacky, ne. Krakáč, hej? Mhm, krakáč. Posílali sme scouta na outpost, aby nám posílal veci naspäť. Tu sme piati, hej, teraz všetci piati sme tu, dobre. Áno. Hop. Nezbieňme do tých tunov potom. No, môžeme, hej. Tu trojku už jak udelať. Mali sme tu hráčov od 100 hodín do 9000. No to som ja, to som bol. Ty máš auto? Ja som ukradol. Dobre, dobre, tak to si necháme. Mladých sme poslali kradnúť auta. Prepáčte, drahé mamičky. Chlapci, tu je Helinka dnuka. Kde tu? Aha, poď sa tu pozrieť na mape. Vidíš to? Mám tu tipky. A to by sme mohli. Akcia sa začína. Jeden, kto? Číslo. Tady EZ, těžební stanice jsou. Jsou dead? Jsi jich zabil? Jsou dead. Jsou to dva. Typek hore, vidím. Má hit. Platíme či ne? Nahoře. Dostal hit. Zakryjte hlavně všetci. Vidím ho. Hit, dva. Za skalou, 150. Vejské, ušel. Dal si ho? On to zavrel. Nestili sme ho doraziť. Skrepovať bolo všade nebezpečné. Aj tu. Tipek. Kúša. Hit. Je dead. Serbe mňa bebuj. Z strany. Zadrdiť si. Zdenka. Server bol plný kemperov a roof kemperov. Poď. Takže vybrali ste z mojej mŕtvoly všetko? Hej. Všetko máme. Zoberiť. Rýchlo. Zleva, S-ko. Situácia sa vždycky rýchlo zmenila. Mám hodne málo. A ja. Aby to akož... Rití. Nechcem stratiť. Leží. Si ho zabila? Áno. Ooo. Mali sme v týme dievča s ostrou mužkou. Say it in the house, vyberte ho rýchlo. Bol čas rýchlo zdrhať domov. Začali sme si všetci na seba zvykať a poznať sa. Toto sa hodí to auto, čo? Paráda. Kokos, tá base bude riadna. Ty vole. Čo je? V pláne sme mali obrovskú budovu, ktorú navrhol Onyx. Ja idem ďalej externálka. Ty vole, to čo je toto? To je boha. Ale to som sa side note to práve. No. Ktoré si chodí do mňa? Ja neviem. Ja potom počkej, on tam ešte nejsú jumpa. Dobre. Ale ja potom oddejte wooden doory, prosím, už mám garážky nakraftený. Ale ja to nemôžu oddiať. Aj v druhým patře sú wooden doory. Vieš mi hodiť veľký gear? Hej, tu máš nejaké. Aha. Ja neviem, čo tam je všetko. Táto bejska je určite lepšia ako moje 2x2 s bunkrom. Dôležitá informácia, no. Brátku, to bol dneska ale deň čo? Poznáš ten pocit, keď moc hráš a už ti začne šibať? Potrebuješ si ísť niekam oddychnúť? So spoluprácou s I am Andrej z LiveM sme spustili oficiálny server MG Rust Survival na Discorde, kde si môžete prísť pozrieť zaujímavé posty z Rustu a Daisy, nájsť kamoša alebo pokecať so mnou. Podporujte československú komunitu v Raste a dúfam, že sa tam vidíme. Vidíme ďalej. Hej, nech sem tejknú tú patrolku. Prišla prvá Helina. Už sme mohli. Ona je u nás, je tady. Ona by ti zrušila celý dizajn.
Teraz nie asi. No, však máme externá... No. Chýbali nám súroviny a bolo to spontánne rozhodnutie. No, náboje, neviem, akože môžeme skúsiť. Môžu trepeť. Jo. No. Hej, dostala, hej, poďme. Poďme. Plán pri Silver Quarry s ňou tiež fajtil. Mali lepšie zbrane. Tam, že vole, ona je úplne posraná, to hlena. Mario. Heli dostávala z každej strany riadne bomby. On je uriešný. S tým makačkom tam vedle ide. Ne, neničte ju. Nič, padá. Kurde. Rýchlo berte auto a choďte tam. Všetci hore, na skalu. To je úplne naprd skala. Ty kokos, tu si neostaneme. Oh, tieto skaly vrasti. No, zlá pozícia. Na to sa dostaneme, MG, paď. Á, vidím. Poď, on mi... Á, hore. Čo? Vem si môj gear. Mám. A ešte tam. Ja som tu. Nice, zbenemited. Nice. Mám náboj. Ozu klán. Mali Elka, mali Akačka, boltky. No my sme mali čísla. To skákanie, sme boli naokolo, no máme zlú pozíciu teraz. Mega. A to bude taktické prekvapenie, supera. Uh-huh. Uvidíme. Som tu. Stačila nám jedna bedňa s raketami a C4-kami. Gear je nahraditeľný. Jeden bude lútiť, dobre? Kto bude lútiť? Ja toto nemôžu. Dobre, tak on ich zlúti, prosím vás. Nelúte to, hej? Sa sústredte na svoje strany, hej? Lebo ak každý bude chcieť lútiť, tak viete, čo stane. Na rupe. Dostal? Au, tu co som dostal, ty vole. Dead? Pomiť, ja sa strieľa. Dostal som ako dobře, no. Dostal som sahbu, jak dielo. A hit. 4 hodiny spánku spravia svoje. Jo, mám jednu krajtu. 2C4 rakety. Bež. Do the base. Máme to, rakety, C4-ky. Ja som dead. A si tá sama, no. Kuba je tam ide. Nice. Elko. Chlapci mali mušku, no. Aj lepšie zbranie. Mám tu 7 telo. Boj sme prehrali, ale misia bola hotová. Mám viac, jo. Mám už úplne plnasy. Úplne. Musím to. Mám Sarko. Vlastne sme nestratili nič, bo 2 kity sme stratili. 3. No, ale sme v plusu, akoby. Sme hej, no, máme chlapci a dievčatá. C4 rakety, GG, výborne. O to šlo. Mali sme neustály problém so švábmi. Čak naked. Ja som bol nenormálne unavený. Spal som iba 4 hodiny a bol som v práci. Nemohol som ani rozprávať. Bol tu naked, grab. Jojo. Vyborci naked v base, jo? Cednúka? Viete dip? Do čo? Áno, no je za... Zaráte dverami. Ste ich vybrali všetkých? Vole, nechcete prenesť teďka. To je Tomik nejaký, niekde. Čo to bolo? To sme neboli my. V lesiku na 50-ke. V zime typek na 240-ke. Tam behá po skalách. Na takýto projekt sa naozaj treba poriadne fyzicky aj psychicky pripraviť. Preto ak plánujete nejaký dlhý vibe alebo veľký projekt, určite spánok je number one. Ide vonka? Som zabil. Garážovky? Za tou kamenou. Garážovky ďalšie otvorené? Iba metalové dvere. Jeden dead. Prichádzali z každej strany. Nevidím toho ďalšieho. Som vidím ho. Vyhrané, kde sa zabil. Tu fajním s tým Sarkom. Kubajc, bejtni ho, prosím ťa. Páske. Je tady, jo, skáče.
Mením pozíciu. No, zdrží ho tam. Stabilne. No, paráda. Vždy, keď váš protivník stratí prehľad, obíjte si to miesto a choďte naokolo. Je to stará taktika snajperov. Sú tam dva, hází si veci. Niekto za mnou, jak sú na tej zbranie, poďte je zabiť. Ja som nad tebou, ale mám Tomika, ja neumiem fakt na dálku s Tomikem. No, sú tady dva, no. No, přede mnou přímo. Ale vidím, však ja som hned za MG tebou. MG máš je přímo přede tebou. Jeden dead. Nice. Jeden dead. Beru si jeho reči. Healuje ma. Žijem, som v pohode. Klikač. Jeden dead. Ty vole, dostal hlavu. Nice, ty vole. Lunch. Jo. Dead. Máš ho? Nice. Yes. Super. Kde ten bude? Ja som stále tu zavretý. No on čaká asi, čo? Hej, chvíli, počkaj, prosím ťa. To vyredil. Musíme len spraviť regroup. Je dead, Tomik. Protivníci rastli ako huby po daždi. Z každej strany. Ale môžem povedať, že druhýnec sme si všetci na seba začali zvykať a začali si viacej pomáhať a komunikovať. Pracovali sme ako mravce. Každý mal svoju pozíciu a svoje miesto. Každý vedel, čo má robiť. Všetko šlo ako po masle. Šiel som medzi tým na meeting nabrať nových ľudí z Discordu. Každá ruka je dobrá, ktorá chce pomôcť. Samozrejme, ak chce pomôcť. Bol som na pauzičke a bol som sa prejsť. Zrazu píše telefonáty od Spacemana, že sa niečo deje v bejske. Niekto začal kradnúť. Čo sa deje? Mi došiel ten hlavný builder. Hej, kde sú komponenty? Hej, kam jdeš? Kam jdeš? A já kam bych šel? Kdo seš? A já, kdo bych byl? Pomalu se začínala vzbura. Kdy? Ale já bych zvolal nějakou radu nebo něco, ale asi, to není možný. Ale musíme vydržet, až přijde MG, jo, tak se pak sejdeme a musíme si to... Kámo, není možný prostě hodit sečlu, není možný, vole, jako hodit sečlu na tisíčku. Chris se nám hodila sačel na TC a vyhádzala zbraně a komponenty. Aspoň třeba 15 kolos nebo ty hráče. No, chtěl by to... Hore boli vyjadzané. Je těžký, když Beldrově je 13, veď. Krabice boli zrazu prázdne. Hej, pojďte se! Hej, proč je zabíjíš? Kubojs. Já jsem to nahrával AFK. Čo ti jebe, mňa zabili. Ježiš, tak to ne. Come on, vypěni, nech toho. To není možný prostě. Hotovo. A rozdíme tu každého. Hej, tady prostě, i tady borci prostě kempy ho, umí ho spacá ze sarkama. Já jsem Pepsi. To je za troll. Ach jo. Typek se spawnul, mám mu najebal. Co to je prostě? Další. Přišel jsem naspäť a zvolal meeting. Spravili jsme poriadky. Každý obvinený mal právo obhájiť sa. Potom klan volil každý za seba, kto pôjde a koho nehať. Ospravedlňujem sa všetkým nevinným, ktorých sme museli vyhodiť. Ale situácia bola napätá. Dúfam, že chápete a dúfam, že to budete rešpektovať. Po meetingu vojaci išli na tunely. Dobre. Počkaj. Ty. Poďte sem rýchlo, všetci. Aha, on je tu seknutý, vonom. Vidíš ho? Nekompromisne sme zabíjali, čo sa dalo. Nice. Naložený riadne. Držali sme sa svoje roboty, komponenty a scrap. Dobre chalani, berte a ideme preč. Ušiel? Dražo. Jaj, mohli sme byť dík, nevadí. Bejska nám rástla každou minútou. Museli sme viac roamiť. Máme typek 120. To je náš alebo nie? Ticho. Typek tam je. Bolo nás veľa a potrebovali sme sa zorganizovať a naučiť hrať spolu. Klány, ktoré dlho hrajú spolu, sa poznajú. My sme sa len spoznávali. Jede. Takých sa nás bolo veľa a nevedeli sme, kto je kto. Niekedy sme mali friendly fire.
Stačila jedna zlá informácia a bol zmetok. Chlapci! Sme my. Čo stráš do mňa? Takové piči, vole, vás bych nechtel potkať. Bolo to zložité, keď sa nevidíme. Ty vole, borci. Ty vole, ja som sa mal zesral. Musím uznať, že to bolo smiešne. Unika, je to, kto je? Miešali sa tam niekedy z iných skupín. Popravde, bol tu zmetok. Žije, žije. Odo mňa? Ode mňa Laki. Ďalší. Dva hity, ďalší uteká na 190, hore na skale. Jeden. Tu je. Jeden dead. Dead, jeden ďalší dead. A ja som strašne low. A na healuj sa najprv. To je asi base-ka. A na strechu možno vytvoľa. Kto zomrel, treba ho vylúciť. Na mňa. Ja už sa vám vylútil. Je dead. Sa mi zdá? Počkaj. Je dead. Niekto kúša. Zvíjam ťa. Celý tým to má nekout posun, to s tým nic neudial z jednou bolíkou. Tak všetci, počkaj. A je tu všetci, to isto klo. Parádička, trapa shotgunová. Inak bach na toho roof campera tam. Myšiak zapojil automatizáciu a base pracovala ako veľká tovareň. Wow. Kámo, toto je priadne správané tu na ty kokos. To čo máme tu na to? A v živote bych nečekal, že takovou base budu mi na official asi. Dostal som správu od českého klanu. Chlapci ma bugli. No, čaute. No ako vám to ide, dobre? Čau. Ako vám to ide, dobre? Chlapci nespali tiež pár dní. Libujeme. My sme mali zerk prvýkrát, tak sme mali veľa problémov. Mali sme krysu, mali sme tam dvoch, čo nás chceli akože vykradnúť, takže... Hele, od rána nám taj borec taký kradnú. Hej, a vy ste mali problémy? Kody a už to šlo. Aha. A my sme mali kody, tam brali, hodili nám satchel na TC a proste, ty koľko bol to bordel, vieš? No. Mám bednú sulfuru, ale... A tady... A zbrane máte kde? Wow, chalani, máte... Tady, máte riadnú, no. Šak... To je cool. Chlapi, to je cool. Grindili sme pre hovno, lebo tu každý len roof campy a niekto tu... Aha. Už sa mi idú. Ale tady boomboxe, trochu čipička. Mami, jebe! Jsi blázni. Respekt. Wow. Wow. Respekt tady ešte za mnou. Tady je trochu sú prostřed. Jsou nejaké zbytky už jenom. A zbraně máte? Zbraně nějaké, jak se můžeme spýtať? Kde jsou zbraně? Čisto zbraně. Ale zbraně jsou tady nahoře, starky nějaké, jestli chci, už mám vykrafit kalachy a... Stačí spravit asi, ne, pohodě, čo všetko, dobré. Chalani, tak já nevím, co mám povedať, díky, tak... Chcete nějaké kalachy? No, ne, tam jsou, ale to se naučíme už. Hello, nice, blázni. Chalani nám mega veľa pomohli, ďakujeme. Dali nám celú base. Celý ľud, lebo livovali server. Toto sme veľmi potrebovali. A že do rána možno táto bejska neprežije, tak Myslíš, že vás raidnú niekto? Môžete toto použiť akože fejkovou vaši bejsku, víš co? Nebo sme ďalej nejaké problémy, že tam máte... Myslíš, že toto bejsku raidnú, tú vašu, toto? Jasné, že áno, to môžem. Malý nepriateľov, je čas base presunúť. Prinesol som túto skvelú správu našemu týmu a každého som bugol. Je čas presúvať všetko spolu v rúbsakoch cez metro. Všetci členovia klanu sa nenormálne tešili. Potrebovali sme materiály, zbrane a všetko sme zrazu mali. Hoďte granát do stredu. Step 4 a Bingus to mohli vyhádzať a namiesto toho sa rozhodli nám pomôcť. Karma je vždy naokolo. Veľmi to zvýhlo morálku. Prišla tá najťažšia a najzaujímavejšia časť. Penášať to.
Dobre, teraz chalani, ticho prosím vás, nič nehovorte. Fokus, všetci. Bežíme na... Tuna. Ja som sám v týmu, ako, koľko je vôľa? 11. Ty vlako. Dúfam, že nás ten výťah udrží. Tak tam skáčeme všetci donútra, tak to... potrvá. A stačí jeden granát. Nepadni hlavne. Skúste, on je, nerobí kokotiny, chalani. Kukuj, jak nás střelí, ty vole. Ty kokos. Keď granát, ty vole, ja mám 80. Ja mám granát, si chcete, ja mám granát. To je brutál, ty vole. Nie, nie, to. No, ale vás tu je ako hadov. Ale to, to je takhle ve veľkým, ja som si na neho žil a možná. Problém boli FPS-ka. Adam, ja som bol asi 40. Kde si? Poď sem. Adam. Proste hned teď priorita udelať rakety a hned to rejdi. A pak je malý pejsk. Kedy všetci? Vyšli sme z kanálov ako krysy. Odezame hore. Čisté. Hej! Les. Step 4 a Bingu sa pripojili k nám. Step, livni tým, no. Dobre. Mišiak, dobre. A ešte niekto? Vojak? Ešte ja, počka, to ja jdu dolu, že tady sú výkony. Kto je ja? Prostokar. Sorry, ale niekedy... ja som počul dneska, ja už toľkokrát, že... Hralo sa dlho a nemám všetko nahraté. Bolo tu strašne veľa fajtov, ktoré som nemohol ukázať. Boli sme na striedačke tak plus minus 25 ľudí. Zdokumentovať to celé je nemožné. Ale čo si sa nahralo? Menší klip od Pepsiho. Dobré hlavy. Mŕtve jeden, dostal triple. Niekto mal zase šťastie v kasíne, ako napríklad Mr. Mardo. Čo sa dá spraviť z 30 skrepu? Poslali sme ho kúpiť helikoptéru. Tak ju priniesol. What? Ja som z 30 skrepu dal na 1000 skrepu. Na 30? Ja z 30 skrepu som dal na 1000, čo ti jebe? Hej, tak to ale nech. A to ja kúpim za to minička dole, čo vejš. To je, idem na to. 1070. Hej, ako ešte dva džeky, ne? Všetci hrali výborne a za to vám veľmi, veľmi ďakujem. Veľký aplauz pre vás všetkých. Každý jeden člen, čo bol s nami, sa veľmi snažil a každý jeden člen má u mňa veľký rešpekt. Všetko dobré sa však končí a my sme začali tretí deň s tým, že sme boli raidnutí. Tak, na toto som si asi zvykol už, no. A to už taká tradícia každý deň. Ako sa vysrať. A urobiť si vajíčko. Zobudiť sa na to, že si raidnutý. Iné dvere, iný skin. A prázdne krabičky. Samozrejme, bol som tu znova prvý a spal som znova 4 hodiny. Prišiel som Bumblebee a tiež nechápal, čo sa deje. Myslím, že nás raidli, ale... je tam stále loot hore, v open core. Celý loot tam je. Takže sme nestratili nič, iba čo bolo v strede. Na čej strede boli zbrania a komponenty. Kámo, ja som nezaplý kabát, ja som ťa vôbec neslyšel ešte do MG to. Ten tiež moc nespal. No, ty go. Pozeraj, ono... Tam stále ľud je. Nie je toho veľa, ale... Vieš, aha, tu máš, vľavo hore máš. No, moc tam toho nebolo. Pri tisíčku? No. Čo potrebuješ, Bingus? 5 kina? Náboje, syrinčky. Náboje. Druhý deň som bol skladníkom, lebo bolo treba spraviť poriadky v bejske. Syrinčky ešte nemáme, látka už je skoro hotová vo farme. Sa prenáša za chvíľku látka. Áno, tady viem zbytek nábojov, prosím. Sa nede spawnem. Ešte som zabudol povedať, že nás znova ráno online raidli, kým som bol v práci. Ale za pár hodín sme boli späť na nohách. Prišiel však moment, keď sme všetci vedeli, že je čas tu skončiť. Bože, môžete tam ísť niekto do piče, že nás ísť dričať do piče. Hlani, pomôj pomoc, to tam. Jeden dead. Hladar!
odnesem 3 rakety v DT-čko. Začal sa posledný fight. Direkt, máš tam jedného typka, môžeš ho vybrať. Ktorý o všetkom rozhodol. Dostal 2 hity, dostal 3 hity. Začal chaos. Ten mŕtvej zase, no. Naši, kto je tam hore na kopci? Naši alebo kto? Tipsy váky. Mali sme dva týmy a nie prehľad, kto je kto. Ja som tam. Jeden je za blue, za modrým. Za modrým toho hovadino. Kto som zabil? Zopár som ich pozabíjal, ale takisto, zopár som pozabíjal svojich. Takisto mňa zabili moji. Tu na, Direk, tu budeš lútiť, tu má typek MP-cu. Mám, dvoch. Dva je dead. Všetci dead, všetko. Ujebi, zoberem MP-cu. Dead, ďalší. Mám pulku. Dva, kde je tu káva? Ja som hore, hej. Boli sme unavení, zmetení a bolo tu strašne veľa ľudí. Vystrati po mne. Sú deť, všetci deť, všetci deť. Ešte za skalou jeden. Všetci deť. Na ľavo za skalou jeden. Mám blbý. To je naked. To som ja, to som ja. Všetci deť, všetci deť, všetci deť. Sorry, Rex. Idem hore, nebojte sa, hazmacom. Som deť. Ťažko bolo rozznať, kto je kto. Nepratil mal strašnú výhodu. Ten to je náš ten full kit? Ja neviem, absolútne. Zvíni ma. Zbíja. To je náš! Ty vole, tak řek. Zabil mi tam Martis, jo, niekde u tebe, Onyx. Hej, hore sú capci. A to je tomto. Teba ne, Urix, krylo, opravu máš týpka. Ja som full kit, ja viem full kit. Boli sme tak pomiešaní, že to bol čistý cirkus. To MG bol si plnej, no. Ikej, a bež do bežky s tým. To je náš, nie? Strieľa po nás ten bielý. Neviem, kto je kto. Však má akáčka, strieľa po nás. On ten nejde však bol. Jeden dead. Nevedel som, či mám strieľať alebo nie. Napríklad tu. Posmiať ste. Bol to nepriateľ. Ale to sme videli, až by sme boli blízko nich. Pomaličky sme všetci strácali nervy. Akáčko minus. Ale tam ešte naked. Ešte tam je. Ďalší. Ty volaj, to je. Mám zbranie nejaké? Máš tam či jo? Ale potrebujem náboje. Naozaj, píšte. Máš náboje? Náboje. Nemám, mám veľký. On je plný. Na vrchu ešte borec. Kto je hazmat? Jeden má... Zabijou to. Je hazmat. MG tam ho budeš mať. Tam sú za tými volkami drevenými kopuzi. Ejky, hazik, kde je? Za volkama. A mám zbranie, na. Ber. Zbranie. Ber. Flešku bajš na. Nad nami. Pri veľkom fajte to je na kopu. Ale vyskytla sa posledná šanca, ktorou som mohol všetko zmeniť. O mne nevedel. Taky no. No ale uvidíme, třeba překvapíme. Koko sklapí nejaký hluchý. Prenasledoval som ho a uvidel som, čo sa bude diať. A pochcený prtínku. No, hotovo, končíme. Sme dohráli, no. A jdeme zase na primálky, ja sa teším. Primál. Toto je toto. Počkaj, my jdeme jiný server, nebo? No uvidíme, třeba se to rozhodne. Vůli lepší organizaci, vole, jako tím. Já to serem. Vidíš, teď se bude v meetingu. Jirek, tam je typek, má málo. Piče. Mám tam ještě chodit, nebo ne?
Neviem ako to vyšlo, ale behol som im do vejsky a chlap o mne vôbec nevedel. Moja kámošak to na týdne. Kalani, som deep, som deep, unik vejske. Razu všetci zbystrili. Pozrite, kde som. M3 vpravo, v tom šope je rozbitom je. Tiko. Akáčka, to mám všetko. Bomba. Otvoril dvere, on myslel, že ja som z nich. Ja som ubehol do vejsky, ja som unik doma. Ja tady, aha. M3. Máme tam ísť? Áno. Poďte sem, ja mám vyhače zbranie z okna. Drpte sa tam rýchlo. Ja mám všetko, ja tu mám všetko, ty kokot. On si zobral zbranie? Chápeš? Svoje laser do basic, tylo. Raketomet, mám tu hrič Mária. Páči zbranie, rýchlo. Z okna, dobra. Z okna, druhá strana. Okay. Mám. Látku. Na. A jo, bomba. Máš? Nemám. Jo. Daj to chalanom. Jo, pizza, let's go. No. Dobre. Porci. Jo. Bež tam ďalší. Koko, ty plné! Čas stýkal, kým to zistia? Bež spadla niekde látka, chlape, ja vôbec sa nikde. Mŕtvy. Žiaľ, všetci nestihli prísť a zabili ich. Zbatlo. Stop killing me. Vyzerá, že to je na mne. Je tu sápek s kompanbou. Kubajs. No? Máš danu? Vrací sa dovnitř, chýbeš. Jo, zajebal. Jde dovnitř, do bejsky. Ide. Dobre, pekne som ho zajebal. Kde je Artik? Berťo. Jump check. Lutni ho. Artik je tam. Vonka beha. Artik je venku, ja ubejš u tý bejsku. A jde nahoru. Zabržem. Je hore, na streche, type. Teraz, alebo nikdy. Na streche, type. Tady mňa typek gany, ja to nestím. Artik vám tam stále beha. Je tady Artik, jo. Začali hádzať granáty. Sorry. Bol som v pasi. Mieril som na stenu, ale skočil mi do rakety. Koniec. Tratil som všetky zbrane. Nepriateľ sa dostal do našej bejsky. Boli sme takí schaození, že už každý mal dosť. Rozhodnutie bolo isté. Opúštame loď. No, tisíčko vyházený. Mám bola. Takisto ďalšia skupina nás prišla akurát rejdiť. Mali sme zo pár sekúnd na to, aby sme bej zavreli, zagrifovali, aby sa k ničomu nedostali. Bol čas na skupinové harakiri. Všetci sme to cítili v kostiach. Koniec je tu. 2, 1, zabil! Všetký si trafil? Asi jo, mňa zajebá, ale počkej ešte raz. Nie, taký jo, my sme sa rozleteli totál, kámo. Takže, čo je to ten indikátor úspechu, dámy a páni? Je to to, že sme možno nevyhrali vibe, našli sme však kamarátov, naučili sme sa hrať skupine, zažili sme náš prvý zerk a vytvorili sme klan. Kam to pôjde ďalej? Budúcnosť ukáže. Všetci sme sa nenormálne bavili, bola to sranda, bolo to napínavé, akčné, dramatické a bolo to vlastne úplne, ale úplne top. Každý, kto tam bol, vám to môže potvrdiť, že sme zažili nenormálne dobrodružstvo. Ďakujem všetkým zúčastneným, českému klanu za pomoc, takisto všetkým členom MGR Survival kanála a všetkým, ktorí sponzorovali tento projekt. Špeciálne poďakovanie Willem Marsovi za všetky skiny, ktoré mi poslal, ktoré už nepoužíval. Ďakujem veľmi pekne, bracho, veľmi si to vážim. Takisto špeciálne poďakovanie všetkým členom AK47 na YouTube, Miroslav Šandor a Miroslav Sloboda. Plus špeciálne poďakovanie všetkým členom prvého a druhého stupňa. Zažili sme epický vibe, ktorý verím, že ostane vo vašich srdciach nadlho. Náš indikátor úspechu je to, že sme prežili skvelý čas spolu. A o tom to všetko je. Je to iba hra a my ju hráme naplno. Ďakujem za pozretie a pozrite si aj ďalšie videá z mojej dielne.
Nezabudnite navštíviť náš Discord, podpíšte sa na kanál a ak chcete, hoďte like. To by bolo top. Vidíme sa znova na budúce. Ahoj, MG out. Počkaj, že si kúp členstvo, no? Drahí diváci, ak máte záujem stať sa sponzorom kanála, môžete dobrovoľne vstúpiť do sveta Rastu a Daisy so mnou. Na tejto stránke si môžete pozrieť 4 úrovne členstva a dostať z každého rôzne výhody. Dostanete vernostné oznaky, ktoré sa ukážu pri vašej profilovke v komentoch alebo v zóne komunity. Odznaky sa budú meniť na lepšiu zbraň, čím dlhšie ste členom. Takisto budete mať prístup k mojim emoji, ktoré tiež môžete používať na celej stránke. Pozrite si, čo každá úroveň ponúka. Každý dobrovoľne podľa vkusu. Takisto tieto levely sa budú upgradeovať časom a budem pridávať súťaže a iné aktivity na obohatenie obsahu. To si píšte. Je to vaše poďakovanie, ktoré si veľmi vážim. Čo vás čaká? Budeme hrať raz, kde sa budeme venovať veľa aktivitám. Nabijeme si naše zbrane a pôjdeme na dobrodružstvo do lesov, počas dňa a noci, na púšť a takisto na more. Poletíme na ropnú plošinu alebo zautočíme na kargoloď, cez hĺbky tunelov na šrotovisko s komandom. Budeme rejdiť všetko živé, zničíme helikopteru a zničíme celý server. Potom to zapijeme v kasíne spoločne. Takisto sa vydáme do hry Daisy, kde sa postavíme horde infikovaných ľudí, prejdeme sa prírodou a bude sranda. Verím, že sa budete baviť, ak máte radi obidve hry. Vítajte v členstve MG Rust Survival. To už je koniec. Čaute.